Tak poďme teda od základu. Spousta, nebo já vnímam, že No jeden z máme největších najhoršiu plodnosť za posledných 100 rokov. Vieš, ja som tak, bola veľmi šokovaná z tej informácie, že dokonca za druhej svetovej vojny to nebolo tak zlé. Chápeš, že keď ľudia mali, si myslím, že oveľa väčší stres, čo sa týka živobytia, stres o vlastný život a vtedy tá pôrodnosť bola vyššia, ako je teraz. A bohužiaľ ja to vidím na dennej báze, že jednoducho tí ľudia sú malnutriční, majú problém s inzulínovou rezistenciou, sú tam nutričné deficiencie, je tam proste problém signalizácií, kispeptín a tak ďalej, veľmi veľa hormonálnych imbalancov je. A toto nie je vec IVF centra napraviť niečo takéto, to je samotná biológia špatná. Treba začať od toho general health to riešiť. a řekněte mi, čím to je, protože vy máte vlastně výsledek to, že poslední dítě jste porodila ve 46 letech bez medicamentu, do posledního dne jste prostě pracovala, fungovala. Jo, vieš čo, ja som si akorát teraz spomenula, ďakujem, som si práve spomenula, lebo môj syn mal narodeniny a keď som s ním bola tehotná, bol COVID, takže všetko som riešila online, tak som veľa chodila a v ten deň som nachodila 40 000 krokov a večer o 8:30 sa mi spustila plodová voda a ja si teraz hovorím, že Pane Bože, teraz 18 hodín kontrakcie, teda akože vyše 24 hodín pôrod a do toho tých 40 000 krokov, ale proste človek, keď naozaj má tú nutrition a je zdravý, tak to dá úplne, že bez problémů. Takže 46 000 kroků a teď vlastně to těhotenství ještě, vy jste vlastně a ešte dávala celú noc příspěvek, nespíš, pretože si v že to je kontrakciách. vlastně Áno. jak je to náročné? Vy ste říkala, kolik to je těch maratonů, jak kdyby člověk 50 maratónov, no a plus pôrod pôrod sa hovorí, že každý jeden pôrod je, keď nemáš sekciu, tak je vlastne ďalší maratón, pretože tam minieš strašne veľa energie. Je tam aj bolesť, ale ja si napríklad tú bolesť nepamätám. Ja som mala vynikajúceho pôrodníka, že viem, že tam bola, rodila som úplne bez akékoľvek medikamencie, ale nepamätám si tú bolesť reálne, pamätám si iba to pekné. Takže vlastně 51 maratonů, do toho jste si stříhla 46 000 kroků a tak presne, a išla som, áno. Išla som porodiť, no. 4,5-kilového chlapca. A teď mi řekněte, že jsou prostě dneska jako, a není to nic ojedinělého, ženy, které jsou 30 leté a mají prostě problém s početím. Jak je možné, že vy podáte takový výkon a pak je tu jako mladá žena, která má třeba takový obrovský problém, jako dostat to miminko, protože miminko je největší radost, kterou můžeme zažiť. Určite áno. Vieš čo, strašne veľa je takých disrupcií aj na sieťach, vieš, že daj si na čo máš chuť, daj si rožok, daj si skýr, daj si cestoviny a veď ako všetko môžeme, len kto poniesie potom za to zodpovednosť, za to všetko môžeme. Vieš, ja vidím naozaj na tých denných markeroch, čo mi chodia od tých žien, že majú nízky feritín, majú zápalové markery, ako sú veľmi, veľmi malnutričné, majú inzulínovú rezistenciu a z toho je naozaj veľmi problematické počať to dieťa, pretože sú tam není splnené základné tie biologické podmienky. Veľa žien má patológiu v mikrobiome. Keď ty nemáš dobrý vlastne ten environment v tej vagíne, tak jednoducho je problém pre tie spermie tam prežiť a doplávať k tomu vajíčku. Ženy dnes sa sústredia viacej na ten zovňajšok, ako pre nich je dneska život, OK, to jedlo je také kvázi vedľajšie a idem na botox, idem na fillery a tak ďalej, tieto vonkajšie zákroky a chcem upozorniť naozaj, ani jeden neprispieva k nejakej mladosti, sú to maximálne nejaké remodelujúce, ale určite nie regenerujúce a už vôbec neprispievajú k nejakej plodnosti. Jednoducho vzniká tam zápal, je to neurotoxín, takže treba to mať na pamäti, kto chce mať potom neskôr. Tak pojďme to trošku zaramovat, ať se v tom diváci orientují. Co byste řekla ten problém číslo 1, ten hlavní jako největší určite problém? Strava, ultraprocesované potraviny. To je najdôležitejšie. Ja som vo svojom živote mala veľmi veľa stresu aj pri tej poslednej, ale strava, nutrition je to, na čo ja sa viem spoľahnúť, vieš, že jednoducho viem, že to dieťa má všetko a to dieťa koná pudovo, ono si proste potrebuje zobrať to, čo jednoducho z čoho žije. Tá každá jedna bunka žije z tej maminy. To, čo ona príjme. Keď má tá žena výkyvy cukru, tak to dieťa to cíti a sú posledné výskumy, že jednoducho potom posielame to dieťa jednoducho na nejakú predikciu, že ono bude mať metabolické ochorenia.
A když půjdeme ještě k tomu početí, tak z té výživy, kdybyste měla vybrat top 3, vlastně máme ultra procesované potraviny. A proč zrovna ty ovlivňují tu plodnosť ženy aj vlastne Zvyšujú zápal, ja to vidím, ja keď si zoberiem HSCRP, čo je veľmi taký inflamatórny marker, vidím, že tí ľudia ho majú zvýšený a nemajú dostatok živín, nemajú tam vitamín A napríklad, čo je veľmi dôležitý na rast toho dominantného folikulu, na počatie, na správnu ovuláciu a tak ďalej. Keď už sme pri tej ovulácii, keď žena nemá správnu ovuláciu, má tam tie zápalové faktory, tak má potom samozrejme aj tie bolesti pri menštruácii, čo je ďalšia patológia. My by sme nemali mať žiadnu bolesť pri menštruácii. A vitamin A, ten je takový jako celkem, když to tak řeknu, jako kontroverzní, že se vlastně říká, že ve vysokých dávkách může být i toxický vlastně pro plod. Tak jo, jestli byste to třeba nějak je teratogénny v tých umelých formách. Sú štúdie vlastne na to, že preto aj keď sa dávajú vlastne tie krémy, Roacutan a tak ďalej na akné, čo sú, tak vlastne žena tam musí mať nejaké kontraceptívum. Avšak keď nie sú žiadne štúdie, kde keď žena vlastne príjma v tej naturálnej podobe ten vitamín A s kofaktormi, že by bola proste nejaká teratogénosť. Ja som pri všetkých deťoch príjmala v stráve vitamín A. Neviem v akých jednotkách, proste neviem, nemerám to. A z jakého zdroje? No, pečeň, dairy, maslo a takéto, žltka. Pretože ty tam potrebuješ, áno, tá teratogénosť je ovplyvnená viacerými faktormi. My tam potrebujeme kolín. Tá žena nemôže mať napríklad glykemické výkyvy. To je ďalšia taká signalizácia pre tú teratogénosť. To nie je len o vitamíne A. Glykemicky, to znamená jednoduché cukry, to znamená výkyvy. Jednoduché cukry, presne tak. To je jeden vlastne z dôvodov, prečo tam môže byť poškodenie plodu.